Ja som Juli, čaute. Robím hudbu pre deti, skladám pesničky a deti mi v tom pomáhajú. Som muzikant, mám rád hudbu, robím hudbu pre seba aj pre deti a teraz robíme detské CD. Išiel pánko. Treba povedať, že naša hudba vychádza dosť aj z toho, čo sa deje u nás doma. Takže takto nejak to vzniká. Sedíme doma na záhradke a hráme si na gitárke. Deti prídu s nápadom: tato, čau. Donesol som super text, môžeš napísať na to skladbu. Išiel pánko do mesta, z mesta do kina, z kina išiel do Polska, z Polska na Smrsku. Titulná skladba sa volá Pánko. Titulná skladba z albumu Išiel pánko. A tým autorom je tu na mladý muž, ktorý priniesol text a mohol by som povedať aj hudobný nápad. Zobral gitaru a hral, až kým sa nepokakal. Hral, až kým sa nepokakal. Tak peniaze potrebujeme preto, aby sme dokončili CD, aby sme dokázali CD vydať, aby sme ho dokázali spropagovať, aby sme CD mohli dať do distribúcie a aby sme zložili kapelu, poskladali kapelu z dobrých muzikantov a aby sme mohli ísť na turné, aby sme hrali po celom Slovensku. Čo by sa stalo, keby to CD nevyšlo, boli by sme hrozne zlí. Kolo mlynské, za 4 rímske, kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo. Ďakujeme, že vám prispiete, že aby nám vzniklo to CDčko.